Odborári na Slovensku šíria rebríček Eurostatu, podľa ktorého máme 6. najnižšiu minimálnu mzdu v Európskej únii. Toto porovnanie však má 3 hlavné dôležité problémy, ktoré si teraz rozoberieme. Prvým problémom tohto porovnania je, že tam chýbajú krajiny, ktoré nemajú minimálnu mzdu. Teda štát tam neurčuje, koľko majú platiť zamestnávateľia. Takýchto krajín je v Európe 9 a ak tieto krajiny prirátame do tohto rebríčka, tak sa Slovensko posunie niekde do stredu. Druhý problém je, že tento rebríček sa pozerá na polohrubé mzdy. To je arbitrárna mzda, ktorú vidíte na výplatnej páske a je niekde medzi mzdovými nákladmi a čistou mzdou. A zhodou okolností na Slovensku platia zamestnávateľia relatívne vysoké odvody, čo opticky znižuje našu minimálnu mzdu. Keby sme spravili odvodovú reformu ako v Litve, tak by na Slovensku vzrástla minimálna mzda na nejakých 946 eur. Posunuli by sme sa v rebríčku vyššie, ale zároveň zamestnanci by mali rovnaké čisté mzdy. Pri medzinárodných porovnaniach musíme byť opatrní, či porovnávame hrušky s hruškami a jablka s jablkami. Tretí dôvod, prečo toto porovnanie skresluje, je, že nezohľadňuje mzdovú úroveň v krajine. Jednoducho nemôžeme očakávať, že rovnakú minimálnu mzdu bude mať Luxembursko a krajiny východnej a strednej Európy. Preto musíme sa pozrieť na ukazovateľ, ktorý hovorí o podieli minimálnej mzdy na priemernej mzde. A ak sa pozrieme na takýto ukazovateľ, tak Slovensko dosahuje úroveň 45%, čo je 6. najvyššia úroveň v Európskej únii. Takže nie je pravda, že na Slovensku máme nízku minimálnu mzdu. Skôr naopak, máme ju vysokú a negatíva vidíme už dnes napríklad v okresoch ako Rimavská Sobota, kde je miera nezamestnanosti skoro 15% a ďalšie zvyšovanie minimálnej mzdy by tieto problémy ešte zhoršilo.